Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Ak ste tu noví, tak ja som Luisa a práve sledujete video, ktoré je súčasťou môjho adventného kalendára, čo znamená, že od 1. do 24. decembra si odo mňa nájdete video každý deň. A ak nechcete zmeškať ani jedno z nich, tak určite dajte odoberať kanál tam dole. A taktiež sa nezabudnite zapojiť do mojej giveaway, ktorá práve teraz prebieha. A nájdete ju v prvom videu z adventného kalendára. A dnes som tu s týmto klasickým vianočným glam make-upom. Ak chcete vidieť, ako som sa takto naličila, tak pozerajte ďalej. Takže dnes začneme s tekutým make-upom od Maybelline Fit Me vo farbe 120. Na zafixovanie tekutého make-upu použijem tento puder taktiež od Maybelline z tej istej kolekcie Fit Me vo farbe 10 Fairlight. Obočie som si vyplnila s ceruskou od Essence a zafixovala s prísvitnou špirálou taktiež od Essence. Ako podklad pod tiene na oči použijem od Too Faced Shadow Insurance. Do očného záhybu použijem tento tieň z palety od Urban Decay Naked 3 a volá sa Limit. A pod obočí na rozjasnenie nanesiem túto matnú bielu z Colourpop palety My Little Pony. A tú istú farbu teraz nanesiem aj na celé viečko. Na celé viečko nanesiem túto triplietavú farbu z palety od Kat Von D, Saint & Sinner, a farba sa volá Heaven. Tak ja teda za kolinku použijem túto fixkovú od Elfu a taktiež doplním aj mojou zvyčajnou gelovou linkou od Rimmelu. Nemala som nejaké veľké očakávania od tejto Elf fixky, ale ja si taká jednorazová, možno ani len ako ani na jedno oko proste nejak nevystačila na celé, takže to ako môže ísť rovno do koša. Natočím si mihalnice a nanesím vrstvu špirály Super Shock od Avonu. Tak ja teraz si nalepím umelé mihalnice. Pod oči použijem HD korektor od NYXu. A zafixujem ho tým istým pudrom od Maybelline. Na kontrolovanie lícnych kostí použijem tento puder od Sliku. Tváre použijem tento rozjasňovač od NYXu z palety Strobe of Genius. Teraz pod očami vyblendujeme ten istý odtieň, ktorý sme dali na vrch, tak ho dáme aj do vonkajšej polovice. A do vnútorného kutiku sa zase vrátime ku tej farbe Heaven z Kat Von D. Teraz vykreslím pery touto červenou ceruskou od MAC-u vo farbe Cherry. A na vyplnenie pusu použijem tento rúž od MAC-u vo farbe Riri Boo.
Tak dúfam, že video vám dalo nejaké nápady na to, ako sa namalovať na Vianoce. A ak sa vám video páčilo, tak určite mu dajte palec hore. A taktiež ma môžete nájsť aj na týchto sociálnych sieťach. A ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie a ja sa s vami uvidím zajtra. Majte sa!